Príjemné popoludne, vítam vás na druhom zasadaní obecného zastupiteľstva v Lendaku. Materiály na dnešné rokovanie ste obdržali, stanovisko kontrolorských materiálov ste obdržali. Návrh programu je nasledovný. Kontrola plnenia uznesení, interpelácie poslancov, informácia starostu obce o poverení poslanca Jozefa Majerčáka za zastupcu starostu obce, návrh dodatku číslo 5 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 5/2014 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, plán kontrol hlavnej kontrolórky na prvý polorok 2019, stanovisko hlavnej kontrolórky návrhu rozpočtu obce Lendak na rok 2019, návrh rozpočtu obce Lendak a organizácii zriadovateľskej pôsobnosti obce Lendak na rok 2019 a výhradovo na rok 2020-2021, bod rôzne, žiadosť futbalového klubu Lendak, žiadosť Spišskej katolíckej charity, materiál sťažnosť obyvateľov ulice Športová sťahujem z rokovania, budeme to riešiť, už máme kompletnú komisiu, takže robíme to cez komisiu. Potom tu máme správu výsledku kontroly číslo 5 a číslo 6 a rozpočtové opatrenie prevádzkárne obce, spojenej školy a obce. K návrhu programu má niekto nejaké pripomienky? Máme tu hosti, mohli by sme ich opredniesť. Dobre, v poriadku. Ale dávame hlasovať za návrh programu. Kto je za? Dobre, ďakujem všetci. Bola tu taká poznámka od obyvateľov obce, že obyvateľom obce nie je jasné, že koľko bolo za, koľko bolo proti, lebo nám to zapisuje zapisovateľka, takže ja sa len vždy opýtam, kto bol za, kto sa zdržal, kto je proti, ona to spočítava, ale budeme trošičku trpezlivejší a skúsime rýchlo spočítať, že koľko je za, že by sme to povedali, že by to vedeli. Dobre, takže ešte kontrola plnenia uznesení. Kontrola plnenia uznesení bude na nasledujúcom zastupiteľstve. Prvé zastupiteľstvo sme vlastne, všetky uznesenia sú splnené, ale na nasledujúce zastupiteľstvo zoberieme kontrolu plnenia uznesení aj z predchádzajúceho. Takže ja vítam medzi nami aj zastupcov futbalového klubu. Vítajte medzi nami, máte slovo, nech sa páči. Nejdeme tu v podstate jednať veci, dobrý večer, predpokladám, že ma všetci poznáte, takže nebudem sa predstavovať. Nejdeme jednať veci v novom klubu, ale oslovila ma mládež, či by sa nedali urobiť hore mantinely na asfaltovom ihrisku pri odbore. Ja si myslím, že už v minulosti si viem o tom, že je nejaké drevo, takže bol som nad starostom, starosta mi povedal, že k tomu je potrebné volať komisiu. Dneska si tu viac menej predpokladám aj členovia športovo-kultúrnej vzdelávacej komisie, takže myslím, že stačí, keď sa dohodneme, že keď sa stretneme, budeme vás tu zdržiavať na tieto hoja. A že by sme sa dohodli, či je to vôbec možné realizovať, či to nie je možné realizovať, čo k tomu potrebujeme a tak ďalej. Len krátka informácia, koľko 20? Neviem, proste, presne počet kubíkov, koľko je, ako to bola, to bol dar, vlastne to drevo. Aj náš občan Filip Hudák by ho porezal. To znamená, že aj porez by bol zadarmo, ale len vtedy, pokiaľ by to išlo na tie mantinely. Valent. Jak? Valent. No, do Filipa. Valent bude. Prepaď, Valent, ospravedlňujem sa. Takže treba tam vlastne komisia by zobrala, čo nájsť riešenie. Či to bude, ja neviem, budeme to vrtať, či to budeme dávať tam nejaké stĺpíky. To znamená, že treba, keď si to počul teraz Tomáš, zvolať za účasti samozrejme aj... Zastupujem dobrovoľníkov, hej? Dobrovoľníkov. To viac menej dobrovoľne, s tým, že od obce by sme potrebovali materiál, drevo, nejaké šurky, alebo to, či by sa to... Vôbec ako systém ako. A takisto nejaké fotky, alebo či by sa to pochovalo do toho asfaltu. Investovania do materiálu. Ide vlastne o obecný majetok, čiže vy viac menej potrebujete aj súhlas na tom zastupiteľstva. Ako to nie je problém, ako problém bude vo financiách, či na to vyčlenenie financie v rozpočte. Dneska schválime rozpočet, aby sme nezasadali ako školská komisia, že úplne zbytočne, že to nebudú peniaze. Nie. Tak sa to musíme mať peniaze. My aj tak chceme urobiť rozpočtové opatrenie, dohodneme sa na tom, či to bude vo februári, že by bol dosť
že by sme v januári vynechali zastupiteľstvo až vo februári, ale to sa dohodneme. Bude rozpočtové opatrenie, to znamená, že do toho februára alebo do januára, keď budete vedieť sa stretnúť, povedať, že čo treba, koľko peňazí treba. Ja predpokladám, že to treba si riešiť čím skôr a treba bolo by super, keby už na Vianoce sa tam dalo to používať, ale to asi sa nestihne. To znamená, že aj to zasadnutie školskej komisie asi budem zvolávať čo najskôr. Ja som to myslel tak, že do detských prázdnin, že už to tam bolo, že v prípade príde mraz, bude trošku snehu, že sa môže teraz dovať. Možno, že by bolo nezle aj s investičnou komisiou, športová s investičnou. Môže, že nie je problém, pravda. Je, že by sa dohodlo, že aký postup zvoliť, lebo teraz ja tiež neviem. Je potrebné zvolávať takú vec školskú a investičnú komisiu? Však. Dobre, dohodneme tak, Tomáš, ty zvolaj školskú, ja prídem na tvoju školskú, nebudeme obidva ja. Tomáš zaujme s poslancom, nech sa účastní tiež. Takže zatiaľ školská komisia z jedinom od dva programov, hej? Ja som myslel, že takže dobre, toto môžeme ukončiť. Ja som myslel, že chcete aj tu máte návrh úpravy rozpočtu, že aj kvôli tomu ste tu. Ale ako pravda je, čo aj poznáme. Tam je tak sme tu všetci, prečo sa nedohodnúť hneď. Tam je znižený rozpočet, aby sme sa predpokladali. Tak si tak. Urobme to v rozpočtovom opatrení číslo 11 teraz. Ale vieme, koľko peňazí? No toto nevieme. No, vieme, aký, čo ideme robiť? Ja dávam návrh tak či tak, ale to treba nejako prepočítať, alebo respektíve zrátať materiálovo. Tam vy, keď ste rozdielovali, keď bola teraz školská komisia, tam bola nejaká rezerva, som videl. S tým, že predpokladáme ešte nárast príjmov dane, čiže ešte sa to zvýšilo. Tam podľa mňa 1000 eur by sa našlo. Viacej. Ja viem, ale nepredpokladám väčšie vydávky na skrutky a keď máme drevo zadarmo, porez zadarmo, možno nejaká doprava, možno tam bude nejaké skrutky, nie? Neskôr ide o to, že ako nejaké kotvy alebo také niečo. No, no, ako to ukotviť, ako to ukotviť, že by ten mantinely tam aj, že by vydržali. Toľko by tam školská komisia vedela nájsť. Áno. Ale netreba rozpočtové opatrenie. Oni to chcú tohto roku. A však to všetko. Ideme sa robiť tie mantinely, tak nám len prinesú, že koľko to bude stať a my vieme urobiť, ja viem urobiť rozpočtové opatrenie takisto. To znamená, že len ide o to, že či chceme ísť do toho. Keď chceme ísť do toho... Je niekto proti? Takto je jednoduchšie. Je niekto proti tomu? Nie. To znamená, že vieme, že chceme ísť, vieme urobiť to. Alebo tu je ešte jedna možnosť, môžeme kúpiť originál mantinely aj so sieťkami a to už príde firma ukoť. Čiže v poriadku, ale nevieš, koľko to stojí. Okolo CK 116. To vieme. Okolo CK 116 si to pozeral na jednotia bez skrutky. Cena nám za mantinely je tak, tých 16 tisíc určite. No, možno, že aj na to budete vedieť, že čo to bude. No, tak je nutné zvolávať vôbec tú komisiu, tak Jozef už povedal, ako no. Načo, keď všetci vlastne súhlasíme, hej, ako načo budeme zvolávať? Treba položiť otázku, že tie mantinely majú byť trvale tam umiestnené, že už sa nebudú nikdy demontovať, alebo budú nejakým spôsobom rozoberateľné a utrhniteľné. No, robia sa tam letia, ako to je slovené, takéto otázky. Takže musia byť demontovateľné. No. To znamená, že... No, aby sme potom nesprostkotali práve na takéto veci. A kvôli tomu by bolo treba tú komisiu, aby komisia vedela povedať, nemôžeme už dneska vieme, nemôže tu byť, tie materiály nemôže byť na stavu, pretože keď tam dáme Julia, budeme mať, síce bude to slúžiť ako na opretie. Ja si myslím, že aj v prípade Julia, ale som není problém, že boli demontovateľné. Beriem, tieto drevené nebudú nejak ošetrené, nebude nič, bude to také trošku esteticky nepekné. Ale funkčné. Funkčné, áno. Ale do budúcna, keby ste rozmýšľali nad kúpou fakt originál mantinelov, tak tieto by nemuseli byť demontovateľné počas júlia lesu. Dali by sa tam hlavičky, ako keď ideme na koncert na zimný štadión. Všetko ostáva. To by bola uzavretná spoločnosť. Lebo ja poviem, že tí, čo chcú sledovať program, sledujú program. Tí, čo chcú sa venovať stánkom, tak sa venujú stánkom.
Takže ty, ja si myslím, že nie, že vedú, sledujú stánky. A tam príklad, hej, prístup na to, nie by som na to asfaltovú plochu, by mohol každopádne, alebo tam sú. Ja to poviem tak, že pre mňa najpodstatnejšie je to, že by sme vedeli, že kto je z nás tu na taký fundovaný, ktorý by to vedel povedať, že ako to sa dá urobiť. Ja osobne nie. Priznám sa, že nevidel som, nebol som pri tom, neviem. Školská komisia tiež stretneme sa s vami, takže, tiež som v týchto veciach fundovaný, ale predpokladám, že tie drevené by sme dokázali nejak urobiť, lebo medzi tými dobrovoľníkmi sú aj murári, tesári, to znamená, že predpokladám, že vedia, ako by sa to dalo urobiť a ukotviť, aby to aj niečo vedelo. Došte sa inak, ako pýtam, prepáč, Jožko. Máme niekde poblízku takéto mantinely, že prídeme, popýtame sa, že... Niekedy boli v Spišskej Belej? U nás na ihrisko, lebo sa to stáva normálne na detské ihrisko, ale vlastne, že to na zimu to postavia, len to poskladajú, v lete to dajú dole, ale nevidno tam žiadne diery, že to nejako podpadne, alebo tam je povrch urobené. Takže môžem vyskúšať, ako sa to robí a čo to stojí, lebo... Kto to robí lepšie? Lebo ono to aj musí byť do nejakej výšky, že by nepreletel. Otázka je, máte ako pripravenú nejakú koncepciu, že ako to má vyzerať, koľko to asi bude stať, alebo to iba uvádza, že ideme robiť nejaký mantinel? Ako to bude vyzerať, áno. Koľko to bude stať, nemáme to. Jasné, čiže rozmýšľate, že ako to ukotviť a takéto veci. Fajn. Z časového hľadiska a drevená varianta myslím, že je reálnejšia, lebo... Na tento rok áno, ale do budúcna... My sme mohli rozmýšľať, ale určite. Je tam pekne to osvetlené a tie mantinely, ja si myslím, by sa dalo využiť. Tie mantinely... ...oplotiť a využijú do veda, školáci to využijú, povedia. Dobre, súhlasili sme s tým. Tomáš, zavolaj chlapov na komisiu, kto bude chcieť tiež vyjde. Dobre, keď vás už máme, zoberieme aj tú žiadosť vašu. Ja som myslel prv, že aj kvôli tie žiadosti. Takže tú žiadosť ste obdržali. Ja ju mám niekde... na konci. Takže je to žiadosť o zmenu účelu finančných prostriedkov z dotácie na rok 2018. Mila, môžeš to aj pokomentovať, keď... Došlo tam trošku zmena, aj pán Stupak vie sám, že sú tam zabranou karisiete. Tie karisiete neboli odrezané podľa polka, ale ostávali hroty. A tým pádom lopta nabehla zaradze diera. Tieto lopty sa už nové opravy nedajú. Jedna lopta je už kúpime v akcii, stojí zhruba 80 eur. Zo 140 eur kúpime v akciách 80 eur. Si myslím, že na minulom roku takých 5-6 lopt my určite dostali sme, tak to zlikvidovali. Samozrejme neumyselné a predpokladám, že aj Jano by sa vedel k tomu vyjadriť stupak, že oni takisto niekoľko. Takže tam nám vznikajú náklady, no potom tie náklady sa presúvajú na materiál a tým pádom. Tie peniaze sú použité, hej, len nie sú na tie konkrétne... Na ten účel, ktorý boli žiadané, lebo to sa nedá neodhadnúť, že čo budeme potrebovať, hej, a koľko. Otázka je, a tie hroty tam ešte sú? Nie, tie hroty sme dali, dohodol som sa so školníkmi, oni ich odrezali. Práve, ako keď si vedme, koľko stojí jedna lopta, tak to... Dala sa tam ešte aj ochranná sieťka, kde už asi ukotvujeme ešte aj murálku, že by to bola našpanovaná na tiahnu, že by to nedokázalo tým povedcem. Že nech sa páči, pán poslanci, otváram diskusiu. Nikto sa nehlasí, takže dávam hlasovať, kto je za zmenu účelu použitia finančných prostriedkov, tak ako to navrhla predseda futbalového klubu. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Všetci za. Dobre, ďakujeme. Ďakujeme aj my. Takže pokračujeme ďalej z interpelácie poslancov. Že otváram tomuto bodu diskusiu. Nech sa páči, sú nejaké interpelácie. Ja by som sa chcel opýtať, alebo občania na ulici Svetej rodiny, obranu toho mostu, ak bude dneska rozpočet schválený, tak ako je, tam je pomôžka rekonštrukcia mosta, ale by som to skôr povedal, že nie rekonštrukcia, ale aby bolo treba výstavba mosta, lebo ten most už je v takom stave, že už by bolo možno niektoré piliere všetko dať dolu a úplne ho postaviť. Že vieme povedať toto, že približne, kedy nejaký termín, taký približný, keď by sa to začalo, to asi isto bude, ja si myslím, že v roku 2019, na budúci rok. Na budúci rok čakali sme za
údajom na storočnú vodu. Údaj na storočnú vodu prišiel. Dá sa riešiť to prefabrikátom. To znamená, že tento rok normálne by sme vybavili povolenie tak, ako to má byť. A keď budeme robiť rozpočtové opatrenie, keď budeme vedieť projekt, keď budeme vedieť cenu, tak urobíme rozpočtové opatrenie. To znamená, že dneska neviem, ale tá úplne celá výstava toho mosta, myslím si, že nie je problém to zvládnuť toho. Keď bude stavebné povolenie, aj finančne to nebude také drahé. To prvý alebo druhý, lebo tí ľudia tam stále rozprávajú, že tam je zákaz, toto nemôžeme, my vieme, že tam aj tak sa jazdí, to tam je tá zákazová značka, lenže by tam neprišlo niekedy ku nejakému kolízii alebo heričku, lebo tam je ten most je v takom stave, akom je. To treba úplne rozhodnúť. A ja si myslím, ano, že ešte samozrejme, že tam toto je, že nám to zabránenie, toto je úplne, že keď by bola taká polevolícia, ako bola minulý piatok, že by tam niekoho nevypočil úplne z toho mosta tom. Len toto. Zatiaľ viem, Štefan, len toto odpovedať. K tomu, ja iba by som jednoduchý ešte navrhol, keď by, ale to je skôr navrázka, lebo keď robia diagničné mosty a podobne, tak stavbe sa neporušuje správa, používajú normálne podpery, ktoré sú lešinárske podpery, ale také silnejšieho druhu. Či by nebolo možné teraz, kým je takýto stav, aby nebola tam značka zákaz, ktorú vieru, že porušuje, že sa niečo nestane, aby sme nespoliehali sa na značku, ale dať tam zo spodu podpery a tým pádom by mohlo pre osobné auta fungovať ten most v súčasnom stave. Kým nebude táto? Lebo to by nebolo podľa mňa čo nejaké... Ale čo by, ale tam by ten celý nosník spadnú všaké. Jasne, ale ako jazde. Upozorňujem, jazde. A keď sa použijete podpery, tak to nie je, že riešenie. Ale to by nám musel povedať nejaký stát. To by som nenechal na vás. Zase vás zodpovednosť by sme rovnili. To ako, že, ako nie, že dobrá myšlienka, ale to by nám musel povedať niekto, že jednoducho dajte tu na také a také podpery a môžete jazdiť osobným autom. Keď môžeme, ale neviem, čo by to stalo, ale môžeme sa opýtať, ako to je najmenej. Lebo do toho času, lebo to nebude ani v januári, ani v no tam, tam je najhoršie na tom to, že to tam vlastne pekne sadne. Tak, no, preto ste ty vieš, bo. Tam zase podložie je príliš premočené, lebo to je v podstate jaro, veľká, ako to nazvať. Čiže bez určitého spevnenia. Mám sa opýtať na túto informáciu? No ja by som... My tu máme statíka medzi sebou. Máš nejakú... Vedomosť? Vedomosť? Tak to je ťažko povedať, to určite by to bol prizvať nejakého statíka, ktorý sa venuje mostom, nie je to určite. Čiže mostará, nie? No. Nebolo tie zlé toto, jak ja som spravil, že osobné auto by aspoň by mohli. Tak to iba či... Toto traktory, alebo nákladné auto, samozrejme, dobre. To by bolo riziko veľké. Zistíme, dáme... Ale ja to mám, tam sú tie nosníky, tie nosníky, ktoré sú na spodku, tam sú popadané. Že teraz to stojí viac menej na stavebnom povolení. No, teraz to stojí stále doteraz na tom, že sme čakali, lebo či budeme klasický most stavať, alebo tam dáme prefabrika. To znamená, že aká je tam tá storočná voda maximálna. Storočná voda už prišla, to znamená, že vieme tam dať 4-metrový prefabrikát, je taký hotový, jak máme tie staré mosty, čo sú normálne sa dá, urobí sa návoz. Proste takisto sa urobí projekt a vybaví stavebné povolenie. Budeme to žiadať čím skôr, aby to bolo, pretože je tam živá ulica. Áno, takto, že by sme na jato mohli rekonštruovať. No, by sa to cez zimu že by čím skôr projekt, lebo robí, dokončujú aj projekt tejto opravy mosta na Potočnej ulici. Takže našli také riešenie, čakalo sa na tým. Opýta sa, myslím si, že nie som teda odborník, ale jak som to ja tam videl, je to zlé. Tam neviem, že či to by chcelo zase podložiť, skúmať, neviem. Nedebatujeme o tom, opýtame sa. To celé rozhovorí. Ďalšie interpelácie? Ja chcem teraz, sme sa dohodli, aby som oznámil tu verejne, aby ste to nečakali na poštu. Zasadanie školskej komisie k tomu problému, čo sa tu teraz riešil v pondelok o 17.00 tu na Ondrej, Jano, Margaretka, ostatní, čo ste členy školskej komisie. O 16.00 je rada školy, a viem, že je rada školy, tam tiež mám byť, takže neviem, budeme to nejakým spôsobom. Keď neskôr troška, tak neskôr, tak to posunie. O 17.00. O 17.00, tak som sa to držal. Hej, keď sa nikto nehlási, aby som si zobral slovo. Už v minulosti sme riešili v Lendáku orezávanie stromov, ktoré zasahujú do miestnych komunikácií. Dnes sa hlavne jedná o ulicu Mlynskú a potom ulicu Hlavnú okolo pani Majerčakovej, kde ovocné stromy zasahujú do miestnej komunikácie a všetky potom tie prehnilé ovoce padajú na chodník a ľudia potom chodia, je to také nejaké.
estetické. A neviem, aké by sme mohli nájsť technické riešenie, proste na Mlynskej orezať to, alebo ako, neviem, či to môžeme vlastne urobiť. No a tam tie ďalšie osloviť nejak majiteľov, že by to dali do poriadku, alebo ako. No to je dobrá poznámka, lebo naozaj na tom chodníku, tak to je... V prvom rade môžeme urobiť to, že ich oslovíme konkrétne, znamená, že treba prejsť, keď máte, kde to? Kde si to vravol? Okolo pani Majerčakovej. Na... Tatranská ulica a hneď sa máš. Aha. A Mlynská, hej, tam. Mlynská kto? Mlynská ulica. Po pravý strach, nejaký zelená. Oproti pumpe. To je také. A treba by sa teraz upozorniť, aby nezabudli do jary. To je dobrá interpelácia, ale jak hovoríš na jar. By sa nezabudil. Sme mimo vegetačného. Môže sa. Môže sa. A uvidíme, že ako pochodíme. No pán Hudáček, no letí Jozef Hudáček, on tam odrezal svoje. Teraz ďalej. Tam ja som tam bol, som tam pokladol súhlasku. Toho roku bola hojná úroda, no toto švíra tam. Ona to by chcela možno aj vyhlásiť miestom do skresa, lebo ani o všetkých nevieme, kde tam tie konáry presahujú tú hranicu. Dáme aj v miestom rozhlase, dáme takú výzvu občanom, aby keď majú nejaké ovocné stromy alebo pokrásne stromy, presahujú alebo zasahujú do, či už do chodníka alebo do mestnej komunikácie, aby si ich orezali. Keď to neorežú, robí to prevádzkaren obce na, ja neviem, jak si naplánuje, že... Takže prevádzkaren každý rok orezáva stromy. Každý toho roku na ňa sa orezávali. Ja poviem za nás, my sme toho roku zrezali ten niekoľko ročný strom, lebo naozaj som tam príklad, už 4 krát upratovanú vyzeral do rovný, tak sme to zrezali a... Čiže sa všetci ľudia hovorili, koľu na karetí. No, ktorá tam mi dá taký krásny dom, ktorý si bude pozdrať. Dobre, dobre, správna pripomienka, dobre. Ešte ďalej? Ja sa chcem len opýtať, viem, že je vyvesená, ale je nejaká zastávacia štúdia na Rubinka. A vieš, že keď sme minulý rok riešili smerovanie tej trasy, cesty, tak bola akože od toho rady od pani Budzákovej, tej doby, a sme išli šikmo, potom sme išli po Pline smerom akože na pek. A tam bolo ako, čo ja viem, vtedy sa debatovalo, že ďalšia cesta bude, dá sa povedať, po existujúcej ceste. Takto tam sa debatovalo, aj tak ako ja som odišiel z tom domení, že bude, tak sa povie, púšim Bčko po Pline a potom pôjde, ak sa povie, rovnobežne po tej ceste. A teraz tej zastávacej štúdii je Y-ka. Vôbec nie je cesta, akože, jak sme to vtedy rozprávali na tom placu, čo sme tam boli, že krátka bolo Bčko a potom išla rovnobežne ako s Bilbaom. Teraz máme B, to Bčko zostalo, ale máme Y-ku. To znamená, že vypadla tá rovnobežne. Mne sa zdá, akože škoda tých pozemkov tam, akože myslím si, že tam by bolo určite výhodnejšie aj reálnejšie, keby sme mali tú Veškovú, že by sme išli potom plíne, ak ide potom ku tomu rádiu a potom tú cestu do Pavlíckej vede, nehovorí, že musí presne tak, jak je, ale že by išla. Ku Kšižu tam potom. No ku Kšižu, od Kšiža smerom tam, akože by išla. Už sme to boli, síce sme sa nedostali ku Poklope s kolegom, ale keby sme tú cestu pri tom prvom stožiari, čo je tam od Lukosa, potom sú tam od Hudačekovci, od predsedy, potom som od Paľare, tak keby sme zakopali možno meter a meter dosypali, možno, že by nebol problém ani s kamatom. Že by sme sa dostali ku od Burta, ku Fudariovcov. Teraz ako vyjde, bez problémov. No, ja chcem v prvom rade povedať jednu vec, že pokiaľ prevzal on tú cestu takto. Dneska sa rieši zastavovacia štúdia tá, ktorá ide od Kríža smerom hore. Nijaká iná. Tá je zastavovacia štúdia. Tuto platí od Gaberka. Badovský. To znamená, on rieši len toto. Lebo on si potrebuje tamto poriešiť. Keď prevzal inžinier architekt Krúliac od pani inžinierky Štervákovej spodnú hranicu tak, ako sme sa s ľuďmi dohodli, tak ide tak. To je, riešime len túto cestu, nejakú inú, ani hore, ani dole. Večko tam je len nakreslené kvôli tomu, že sme tam boli, lebo celkom na začiatku malo byť tak, že mal ísť popod ten kopec, ale
keďže sme zistili, že tu išla by tak cesta a takto šlegom by išiel plyn, tak potom ide tá druhá cesta, ktorá nie je zastávacia štúdia, ktorá nerieši tejto zastávacie štúdiu túto cestu, ona ju nerieši. To ju musí riešiť ten, kto bude zase prvý chcieť tam stavať, alebo kto bude chcieť tam robiť, že by ju tam riešil, ale keď zobral dobre podľa podľa vytýčenia inžinierky Štebákovej, tak tí ľudia rozhodli, ak sme tam išli, ja som tam osobne bol, a ja som sa pýtal, takto ideme na tento stožiar, ideme tam hore, takže toto je od ľudí, toto riešime teraz. No tak tá Bečková ja hovorím, že je dobré, tak sme sa dohodli, tak aj je tá Bečková, akože ide od Radia, dolu ku tým Badovským, tým Badovským ešte bol, ja som bol akože prekvapený, milo prekvapený, že povedali, bo ja som to hneď povedal tam na tom placu, že ide cesta tak a tak, že bude púštiť problém s dažďovou vodou. A tí páni Badovskí, ja som bol prekvapený, už je tam nebožších vedľa, tam bol pán Galič, sused pozemok, ja som bol taký rád, že konečne niekto povedal, no, sám vidím, že musí tá dažďová voda niekde ísť, že pustím. Akože z toho Bečka najnižšie vodu, odvodnenie dažďové, že pustí do rieky Bilba. A tam sa debatovalo o Verkom, že z toho Bečka nepôjde ku krížu, ale pôjde od kríža, ale akože rovno bežne, dá sa povedať, z riekou, že nepôjde tam. Ja len hovorím, že by sa zase niekto nechytil, že odkletneme a bude chcieť tú Y-lonku ako dodržať. Jano, zase ja hovorím, teraz riešime zastávaciu štúdiu, to, čo som povedal. Táto zastávacia štúdia len toto rieši. Len nakreslenie domov, ako budú na tejto ulici stať. Nerieši, čo bude na Večku, čo bude niekde inde. Ona rieši. Ale práve je tam nakreslené, aj na Večku je na tým cílom. Ona je, Večko je tam nakreslené, ale nerieši zastávanosť domov, nerieši nič. Ona rieši len toto. Neviem, ja by som povedal, že rozprávate presne o opačných veci. Pán starosta vie, je tam pozorné, ale pán Mizák hovorí o tej druhej veci. Ale my hovoríme o tej zastávacej štúdii, ktorá je teraz. Keď bude treba urobiť inú zastávaciu štúdiu, kto bude tam potrebať, nech ju urobí. Nech ju dá urobiť, my mu pomôžeme. Máme zásadu takú, že kto potrebuje, nech ju dá urobiť. Tak ako som povedal, že prakticky tá zastávacia štúdia rieši len pána Badovského. Áno. Len pána Badovského, to znamená, že presne len v tom lome, jak sa povie, že môže stavať. Viac nič. Nie, no však celá, od kríža až hore. To znamená, sú tam... No a ja práve hovorím, že od kríža do toho Večka, že by nebola. Že by sme toto neriešili, že by šla rovno bežne z riekou. Keď toto hovorím. No a teraz čo s tým urobíš? Kto teraz zaplatí pánu Badovskému? Veď ty si tam boli, ľudia to súhlasili. No, ale ľudia súhlasili, tak ja rozprávam. Jano, ja som tam bol, ty si tiež tam bol. Počúvaj ma, keď sme išli s ľuďmi a ľudia povedali, že kadiaľ má ísť cesta a povedali sme, toto je spodok cesty, od toho spodku ide 12 metre. Keď to Kruliac prevzal od Štrbákovej, lebo Štrbák mal si to prevziať, tak to je presne tak, jak sme sa dohodli s ľuďmi. Ja neviem, či je. Určite tá cesta sa vtedy neriešila, že pôjde od kríža do toho Večka. Riešila sa, že pôjde od prechodu cez rieku, čo tam je ten lenivý jarok. A kde to Večko by potom išlo? No veď ono je, Večko vyjde. No. Večko bez problémov vyjde ku rádiu a vyjde tam. Ale my máme od toho Večka máme ku krížu. A ja hovorím, že by to nie išlo. Ako teraz máme aký psionku. A potom by bolo Večko a úplne nič tam by nebolo a by bola rovno bežná zbytba. No, v prvom rade chcem povedať jednu vec, že teraz tu absolútne nič neporiešime. To nie je interpelácia, to jednoducho bolo prerokovanie. Ja si myslím, že to je interpelácia pár, lebo tí ľudia možno ani nevedia a viem, že poviem taký grík a všetci, co tam boli, každý bol s tým, že tá cesta pôjde rovno bežne od Fera Hrubého do Pavlických Bejov. Áno, tak to išla. Od Fera Hrubého, keď sme išli od kríža, tak išla na prvý stožiar. Nie, išla od Fera Hrubého, ide rovno. Tak bol som tam ja, alebo ty s tými ľuďmi? Ja som tam bol. Ja som tam bol aj Pinárov vytičovať. Pán starosta, ja do toho vstúpim, ja som bol na všetkých týchto stretnutiach, dal za to aj jednému, aj druhému, ale chcem povedať, ja som nevidel tú štúdiu zastávacu, neviem sa k tomu vyjadriť. Urobme komisiu, môžeme to urobiť promptne, prebo budú aj budeme musieť urobiť komisiu, a poďme sa odborne k tomu vyjadrovať. Lebo neviem, ja osobne bol som na tých stretnutiach, nevidel som zastávacu, neviem sa k tomu vyjadriť. Lebo toto, čo ty hovoríš, áno, s tým súhlasím, lebo v podstate ja som tam tiež bol, ale aj pán starosta, čo povedal zo pár iných, tam boli totiž tri verzie. Áno.
A teraz, aby sme sa my tu nedoťahovali, lebo jedna sa prijala, ale boli vytvorené dva alebo tri varianty, hej? Ale to bez zastávacej štúdie. Bez zastávacej štúdie. A v útorok bolo prerokovanie, v útorok bolo prerokovanie, sú tam tri nabiedky. S vlastníkmi. S vlastníkmi bolo. Vlastníci boli tu na, bol tu inžinier Štervák, inžinier architekt Kruliac tu bol. Oni tu boli. To znamená, že my musíme zvolať komisiu aj tak kvôli týmto pripomienkam. Takže to je... To sú pozemky ich, to robí Badovský. My sme urobili len jednu vec, že sme tam vyšli a ja som vyšiel a som im vravel. Tu na tento smer, od toho smeru dávame 12 metre, ona spodnú hranicu vytyčila. Tak ako sme sa tam dohodli, také tí ľudia nevedeli, čo rozprávajú. Jedine, že by Kruliac neprezal tú spodnú hranicu, ale mal by ju mať. Ja chcem povedať, že od toho prechodu, cez ten lenivý jarok, ona ide presne po tom plíne, jak mala ísť. Ide. A tá cesta, sám vieš, že je vybagrovaná od toho pána Badovského, sa tam lomí a je spodná hranica, vyjde ku tomu radiu. Ona tak je vybagrovaná. Áno. Čo nás niečo pustí, hudáči, ja, ten prvý. Áno. No, ja len hovorím, že z toho veska, toho najnižšieho bodu, jak sa povie, že čo je najbližšie ku Bilbao, ja len hovorím, že vtedy sa debatovalo, že nepôjde potom plíne až ku krížu, ale pôjde, jak sa povie, tá ďalšia cesta, jak sa povie, rovnobežne z riekou. Dobre, zvolá sa komisia, na komisii sa dohodne, že čo? Len mám otázku, je to tak vážne, že treba to rýchlo riešiť, ale dáme to na január? Nie, vôbec. On ten Badovský tú zastávaciu štúdiu dal, ona bola vyvesená. Ľudia v útorok boli prerokovania, tie pripomienky sú nie kvôli tomu, pripomienky sú kvôli tomu, že tam hneď pri krížu jednému nejde cez pozemok, bolo by treba ísť nižšie a on tam vtedy nebol na tom stretnutí. Je tam pripomienka jedného pána, ktorý tie prvé veci, ktoré sme hovorili, že by išla tak cesta a potom sa to zmenilo a je tento, a Jano Hudašek nesúhlasí. To znamená tie tri. No. Ja. No. Takže komisia bude. Dobre, interpelácie ďalej. Pokiaľ nie sú, ideme na... Ja by som ešte sa tam opýtať. Ja sa tam ešte opýtať, viem, že keď som dobre počul, mala sa robiť asfaltová cesta druhá polovička niekedy novembra alebo pred Mikulášom. Že či to padlo, alebo sa to posunie, že to bude v apríli, máji, ale že bude sa tam asfaltová. Keď zoberieš, pôjdeš na Prešovský samosprávny kraj a keď si zoberieš materiály z posledného zastupiteľstva, ktoré bolo, a zoberieš si tam rozpočtové opatrenie Prešovského samosprávneho kraja, myslím, že to bola 5, tak nájdeš tam doprave 93 tisíc pre len tak. A nerobilo sa len kvôli tomu, že už to nedovolovali podmienky. Tak jak som povedal vtedy, že to bude 27, 28 alebo 28, 29. Viete, že vtedy boli až minus 13 stupňové, tak sa nerobili. Ale v rozpočtovom opatrení je 93 tisíc na prieťah len tak. Každý si môže na to pozrieť. To som našiel tú cenu, len že by to platilo aj na budúci rok. Na budúci rok možno spadne meteorita, neviem čo bude, ale je v rozpočte pre oblasť Prešov, oblasť Poprad pre len tak 93 tisíc a keď si pozriete, na iných položkách je minus a na len tak prieťah obcov je 93 tisíc. Dá sa to pozrieť, dá sa to overiť. Výborne. Ďalšie interpelácie. Tak ideme ďalej. Je tu návrh dodatku číslo 5. Nie, informácia o poverení zastupcu starostu. Keďže zo zákona mám také bravo, informujem, chcem vás informovať o tom, že poslanec Jozef Maľčák je mnou poverený ako zastupca starostu obce. Dáme tam písomné podklady, pripravíme k tomu, že by bolo jasné, že čo. Hej. Takže to je tá informácia. Neviem, Stano sedel pri nás ako zastupca, potom sa mu lepšie sedel dole, ale... Práve stôl je malý a tu mi je fajn. No. Nie, nie. Tak zase vy, keď ste, tak lepšie to vyzerá, aj ako príma. Anglizák sa hlásil. Ja by som bol zdať, že by tam sedel, že by aj môj kolega mohol sedieť vedľa poslanca. Ja som 27 rokov vedľa, tak ja si pravím, že by sedel. Ako vedúci prevácia. Nič, toto mala byť interpelácia. No. Ak ja si myslím tiež, že mal by si sedieť. Tak to, čo ho vysačal. Takže Jano, stačí od budúceho zastupiteľstva? Stačí. Takže vyhovorili sme aj. My to zabezpečíme už tak, že by bolo to. Áno, pripravíme to. Dobre, ďalší bod je návrh dodatku číslo 5, všeobecne záväznému nariadeniu číslo 5/2014 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Tento návrh dodatku bol prerokovaný aj vo finančnej komisii, počas pripomienkového konania neboli vznesené pripomienky. Tu sa žiada
povedať pár slov k tomu, nakoľko dochádza k dosť výraznému zvýšeniu toho poplatku. Dôvodom zvýšenia tohto poplatku je zvýšenie poplatku za tónu uloženého odpadu na skladke, či už v Spišskej Belej alebo kdekoľvek inde. To je, je to zo zákona, to znamená, že je tam narast o až, myslím, že o 12 eur na tónu, alebo približne 12 eur, presne 12 eur na tónu. Je tam narast aj viesť na základe toho, že sa zvýšili mzdy hovorení správy o 10%. Momentálne to nevieme riešiť inak ako týmto zvýšením. Do budúcna určite, keďže máme schválený projekt Verného dvora, máme schválený projekt kompostery, takže pokiaľ by tieto dva projekty prešli, tak veríme tomu, že sa zníži ten komunálny odpad, že sa zvýši ten triedený odpad, ale bude treba to, alebo bude vyžadovať to aj viacej disciplíny zo strany nás, občanov, k tomu, aby tak bolo. Takže k uvedenému bodu ja toľko otváram diskusiu, nech sa páči. Pán starosta, máme schválený projekt kompostery a zberný dvor, či ako to je teraz? Áno, máme. Ty nevieš? A vy ste teraz pred chvíľočkou povedali, keď bude schválený. Nie, povedal, že postavený. No. Aké sú termíny? Lebo už to tu bolo medializované viackrát. Zberný dvor, kompostery, ľudia čakajú, prísľub, vianočný darček, ale nič. Keď rozprávaš, to mi vravíš, vysvetľuješ im to, lebo máš informáciu o tom. No tak oni to chcú počuť aj takto od vás. Ale veď to pri každom zastupiteľstve hovoríme. Povedzme to znamená, že znova. Máme schválený projekt, máme pri zbernom dvore sa skladá z dvoch častí. Z jednej, čo je stavebná časť, to znamená, treba nám ju urobiť tam, kde máme vlastne tento zberný dvor. Tam vlastne boli dvakrát zrušené verejné obstarávania. Tá druhá časť je strojné vybavenie, to znamená, že ten traktor, ktorý jazdí po obci, tá štiepačka, ktorá, alebo ten drvič, alebo jak sa volá, potom, čo tam máme, potom kontajnery a toto, to znamená, že už je to z toho projektu, už využívame ten projekt a tá stavebná časť, máme termín do júla 2019. Júla 2019, to znamená, že ukončenie projektu ako takého. Čiže dovtedy budeme mať... To znamená, že toto je najpodstatnejšie, že to nie kvôli tomu je zrušené, že ja neviem, my sme to nevedeli pripraviť, jednoducho my sme ten projekt pripravili, projekt bol schválený. V rámci výberového konania úrad verejného obstarávania zrušil prvú súťaž, druhú súťaž. To znamená, že my sme vymenili aj firmu, ktorá robila to verejné obstarávanie, takže dúfajme, že sa nám to podarí. No a kompostery by mali byť do februára. Tam je problém, v tom, že nemá kto tie kompostery vyrobiť. Nie je firma. No je firma, ale nestačí. Takže do februára. Ale zase vravím, nestačí mať len tie kompostery, musíme tie kompostery využívať. To znamená, že aj preto som povedal, že tu treba trošičku aj disciplínu nás občanov. Čiže je predpoklad, keď tie kompostery budú, bude zberný dvor, že ten poplatok by mohol byť potom relatívne nižší? Keď budeme disciplinovaní, určite. To znamená, že tiež treba povedať jednu vec, že mohlo sa to robiť skôr. Nemuseli sme čakať za projektom, mohli sme to robiť zo svojich peňazí, ale to by tiež ten poplatok zvyšilo. Lebo my, keď budeme mať aj zberný dvor, my budeme chcieť tam mať človeka. Pretože my sme zistili, že my keď nebudeme mať tam človeka, tak bude problém. Takže aj toho človeka nám bude treba zaplatiť. Ono, každá služba, ktorá sa robí v obci, nie je zadarmo. Ja len jedna otázočka, keď tie kompostery ešte nie sú ani akože vyrobené, čo som sa aj dozvedel. Otázka je, do konca februára už, hej, to už nie je až tak veľa času, vlastne, ktorá firma to, ako vieme, ktorá firma to vyrába, že či vôbec sú kapacitne schopní to vyrobiť a dodať, alebo je to zase iba nejako, že možno. Lebo viete, ako, máme zmluvu. Ako ide o to, že keby boli niekde na sklade, fajn, môžeme povedať, áno, bude to vo februári. Ale keď ešte viem, že ani nie sú vyrobené, hej, ani... To nie je problém v podstate len obca, len to je problém všetkých obcí, ktorí im schválili projekt, pretože jednoducho tie kompostery v tej štruktúre, ktoré boli jednoducho dané výzvou, tie parametre, tej výzve boli presné parametre kompostéra, ako má ten kompostér vyzerať, ako máme hrúbku steny, z akého materiálu má byť, že má byť 50% zložky recyklovateľnej a tak ďalej a tak ďalej. V podstate ich vie vyrobiť v strednej Európe asi dve firmy vedia vyrábať takéto kompostery. A teraz na Slovensku od januára sa spúšťa jedna výrobná linka, podľa mojich informácií, ktorá bude takéto kompostery v takej špecifikácii vyrábať.
Čiže preto ten projekt, my sme mali zmluvu, máme teda zmluvu zatvorenú so spoločnosťou, to je cez elektronické trhovisko obstarané, takže viete si to aj vy pozrieť. Konateľka tej firmy by teda pred, dneska je december, tak asi pred mesiacom oznámila, že nie sú schopní to dodať z dôvodov, že jednoducho kapacitne dodavatelia nevedia vyrobiť tí kompostery. Ja som ihneď informoval o tom sprostredkovateľský orgán, to znamená Slovenskú agentúru životného prostredia, a nebol som prvý, ktorý ich o tom informoval, pretože už evidovali teda takéto informácie. Nasledne na to sme boli odkazaní, že máme požiadať o predĺženie projektu na dodávku, tak sme to urobili. Odporúčali mi, že mesiaci máme dať predĺžiť, keďže už som neveril tomu, že to bude za mesiac, tak sme požiadali do konca februára a bolo to predĺžené do konca februára. Máme súhlasné stanovisko aj dodatok k zmluve. Jasné, ako ja preto to hovorím, lebo bol by som opatrný, aby som sľuboval niečo, že do februára, keď je to otázne, či radšej by som ja povedal, že áno, musíte má si byť, aj vy, ale ja nevieme kedy. Ja chápem, že by ste chceli vedieť termíny a takéto veci, lenže v oblasti eurofondov termíny neexistujú. Hej. Aj preto Slovenská republika čerpe eurofondy na takej úrovni, na aký ich čerpe. Pretože termín je tak široký pojem. Eurofondy vtedy sú úspešné, keď všetky ostatné veci, ktoré s tým súvisia, verejné obstarávania, zmluvy o dielo, keď sú to naplne všetky zákonné požiadavky, ktoré tam sú, teda ak verejné obstarávanie je v súlade so zákonom o verejnom obstarávaní, tak vtedy sa môže pristúpiť k realizácii, k plneniu zmluvy. Hej. To všetko podlieha schvaľovacím procesom, strašne poviem, že dlhým, sú tam normálne zákonné lehoty v zmysle správneho poriadku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže povedať áno, my máme, môžeme povedať, že máme uzatvorenú zmluvu so Slovenskou agentúrou životného prostredia, kde lehota dodania je toto posledný februárový deň. A ešte aj dôvod, prečo to ako rozprávam o tých kompostároch, je, aby ľudia nemali nejaké veľké očakávania od tých kompostárov, väčšina ľudí to už kompostuje, dá sa povedať, lebo to nie je akože nejaká nová technológia, to je, ktorú starí gazdovia poznajú a väčšina záhradkárov to robí už stále. Hej. Čiže tie kompostery keď budú fajn, ale aby zase neočakávali, že bude teraz za zníženie za komunál alebo kompostér, lebo väčšina gazdov aj tak kompostuje. K tomuto by som sa tiež rád spýtal, alebo tak, jak povedal starosta, že musíme byť dôslední a triediť, tak predpokladám, že čím viac triedíme, tým nižšia je cena. Vieme tú triedenosť odpadu, že na akej sme úrovni? Za rok 2017 bolo 2,06%. Dobre. A keď chceme znižiť poplatok za odloženie, aspoň o niečo, keď chceme znižiť, tak musíme mať viac ako 10%. To len taká informácia aj pre ľudí. U nás len ako je 10% na posledné 2 roky, je to približne 110 tón, by sme museli vysvetľovať. Práve, čiže ako, čo chcem povedať je to, aké je pre vás Karen, ako nespoľať sa kompostery fajn, uzavriem to, ale skôr pripraviť tú koncepciu, ako ľudí namotivovať na tú separáciu, hej, a pripraviť program, ako separovať, začať to od detí v škole, lebo tie prinášajú najviac domov, to je akože fakt. No, to by som aj chcela, že zvýšiť vlastne tú propagáciu. Presne tak, ako zvýšiť tú propagáciu a hlavne podľa seba rozprávame, lebo tiež mňa najviac v živote dala základná škola. Ani Gimpel, ani Myška. Ale myslím, že základná škola. Čiže tam je ten základná škola. Ako, presne tak, o to ide. V škole. Čiže o to ide, aby sme, keď chceme znižiť, musíme začať, ale ako musí to byť spropagované, lebo... Ale musíme vytvoriť podmienky. Môžem sa tiež tomu vyjadriť. To zvýšenie poplatku pre občanov je drastické, áno, zhruba z 12 eur na 20, to hovorím zhruba. Je to dosť veľa, to ako nie je tak jednoducho, tu navedú sa rozhodnú teraz vývoj ruky. Pán starosta uviedol, že hlavný dôvod je to nariadenie vlády a teraz ste rozdebatovali aj tu na by poslanci takú debatu, že keby sme sa možno už zodpovednejšie správali aj predtým, alebo keby sme mali ináč nastavený systém zberu, o čom ja už dlhodobo rozprávam, tzv. Množstevný zber, tak skutočne je hanba, že len tak separuje odpad za rok 2017, my sme dostali údaj 2,03%. Prvá hranica je do 10%, to znamená do tých 10% a vtedy sa platí za tónu uloženého odpadu 17 eur.
My kým 10% prekročíme, budeme mať obrovský problém, pokiaľ nezmeníme my systém zberu odpadu, čo sa týka zvýšenia podielu separovaného odpadu. Pretože nad 10% už je to o 5 eur menej, je tam 12 eur a tak ďalej sa to pohybuje. To znamená, druhý problém, ktorý je nízky podiel separovaného odpadu v Lendaku, dlhodobo nízky, a ja poviem za seba, neriešený tento problém. Ďalšia vec je obrovské množstvo, alebo teda narast množstva komunálneho odpadu ako takého, predovšetkým z oblasti veľkoobjemových kontajnerov, ktoré sú vyššie Tarasa. O tom vieme všetci veľmi dlho. Tu už aj také posmešné reči počúvam, že ľudia v Kežmarku alebo v Poprade, keď búrajú, tak naložia odpad do vreca a tu na večer vyvezú a vyvezú vyššie Tarasa. A my Lendačania za naše peniaze im to vyvezieme na skladku a za to platíme. Takže tu ja vidím ďalšie problémy, ktoré sú v nás. Keby my sme mali lepší systém zberu odpadu, vyšší podiel triedeného odpadu, tak by ten poplatok nemusel byť taký vysoký, aký je. Takže nie je to len otázka štátu, je to aj otázka nášho prístupu, tu nás obce, akým spôsobom sa staráme k problematike zberu a separácie odpadu. Pán starosta, ty ma veľmi dobre poznáš, ja v tomto smere som už viac rád vystúpil, ja som stále za ten množstvený zber. My ho nemáme pripravený, už len tým ho nemáme pripravený, že keď som sa dobre díval na rozpočet na tento rok, nie je tam napríklad vôbec kolónka kamerový systém, pretože asi prvé, čo by bolo treba riešiť, je kamerový systém, aby nám nevznikali čierne skladky. My nie sme na to pripravení. Ja sa obávam, tak ako pán prednosta povedal pred chvíľou, že tie termíny sú, to ani neberte termíny záväzné, z Európskej únie, že to tak proste funguje. Ja mám obavu, či ten zberný dvor bude v tom termíne, keď teraz si nejak plánujeme, že to bude júl. A ešte aj to, čo ste povedali pred chvíľou, že ten zberný dvor nám nevyrieši zníženie poplatku, lebo bude treba prijať silu. Či nám vyrieši, možno, že nám sa zdvihne podiel separovaného odpadu, to verím, ale v každom prípade ja očakávam v blízkej budúcnosti, či to už bude zberný dvor alebo nie, aby prevádzkareň vážne pouvažovala nad novým všeobecno záväzným nariadením na tému zber odpadu v Lendaku s cieľom zvýšiť podiel separovaného odpadu, znižiť množstvo odpadu na tej skladke vyššie Tarasa, tak aby jednoducho sme začali sa správať ako poviem, v 21. storočí. Proste celý svet separuje bytu s číslom 2,03%, fakt to je na hamu. Takže to je dohodová záležitosť. Ten kamerový systém bude pri tom zbernom dvore, tam treba vybudovať elektrickú pripojku, to znamená, že tam to bude. A kamerový systém v obci ako taký, bolo by dobre cez riešenie prevencie kriminality, to znamená cez výzvu. Keď to bude, keď nebude, budeme hľadať peniaze v rozpočte obce. Takže, no. Ja by som sa chcel k tomu opýtať prevádzkarne obce, koľkokrát do roka zbierajú napríklad plasty? 5, 6, 4? Tohto roku bolo 8 a budúci rok je to 10-krát, každý mesiac. 8. Aké sú výsledky toho zberu? Ľudia triedia odpad, konkrétne ten plast? Triedia, tak keď si to zoberieme, len plast je totiž to veľmi ľahký. Drahký. Treba to robiť častejšie? Máme to 10 krát. Či by to pomohlo? Či by to pomohlo, že si to častejšie? Čím častejšie dáš, čím vyššie nakladete teraz pôjdu na mzdy, nie? Tým vyšší podiel, lebo chápeš, čím častejšie bude zbierať, tým menej vyzbieraš. Ale tým pádom budeme viac separovať. Mm-hmm. Nebudeme. Ja si myslím, že mesiac plastové vreca, alebo ja neviem, ja mám, teraz už nie, ale som mal 9-7 rodinu a si myslím, že dva vrecia mi akože nezavadzali, to som mal a sme boli 9 doma, dva vrecia, každý mesiac, keď mi zoberú plasty. A je to ráno nenormálne ľahké. Tých plastov možno bude, pozbierame 10 krát a bude možno 500 krát. Dobre, možno vieme aj niečo iné zbierať. Poďme ďalej, áno. No ale druhé, iné čo, Mišo. Kovy si ľudia odvezú. Kovy si ľudia odvezú. Každý zoberie, odvezú. Čo ešte? Papier, ľudia popáľa, to je málo čo, ne? Málo čo. Papier, nič. A sklo. Jedine sklo, ešte keď poviem sa rovno, tam je len akurát sklo. To kúšim na ženie váhu a my keď vyvezieme 1000, akože 1000 tón odpadu, alebo 200 tón. Čo to je akože? Akože 6-krát bolo málo, 4-krát bolo málo, 6-krát, teraz budeme mať 8-krát. 10-krát. To znamená, že vynecháme len 2 mesiace. No a ešte teraz si dobrý, že tam možno budú zálohu a prasky sa vracia. Plastové. 10-krát možno bude, no čo, ja tam postam trochu vždy.
Zoberujeme, že áno, ale ten človek, ten občan Medaku nie je nutený, keď aj separuje sklo, keď máme ponuku pre ňoho, aby separoval sklo, on je, nie je nutený, že to sklo dá do separovaného odpadu. On to hodí do kontajnera, pretože on neplatí za ten kontajner viac. Stále platí rovnaký poplatok, bude platiť 20 eur za osobu a hotovo. A či to sklo on hodí do kontajnera, alebo či ho hodí do vreca na sklo, to je z našho pohľadu úplne jedno. No a to má odhodnutí, že by to predviedil. Množstvo komunálneho odpadu odhodnutí. Aby vyvážal či menej, aby nehádzal sklo do kombinácie. Tomáš, tu už treba povedať jednu vec takú, je, že keď sme niekedy začali vôbec so zberom, tak bavili sme sa o tom, že prv treba naučiť ľudí, že treba to dať do tej kombi, aby to nebolo niekde inde. Keď to už má v tej kombe, treba povedať, že treba to rozdeliť, že čo do tej kombi patrí, čo nie, lebo mali sme tam zeminu, mali sme tam kameň, mali sme tam všetko možné. Hej. To znamená, že treba postupne, ale musíme tiež vytvoriť podmienky. Keď budeme mať už 10 krát ten plast zbieraný, tak už nebude musieť to držať doma. To sklo, keď sa bude zbierať, takisto tiež nebude. Lenže to nejde tak jednoducho, lebo ten nosťovný zber, ja som to už viackrát povedal, na nosťovný zber treba mať vychovaných, disciplinovaných, vyzretých ľudí, neviem ako nazvať, že by sa nestalo to, že ja kúpim od prevádzkárne 5 žetónov a viacej nemám odpadu. A ja ti garantujem, keď nebudem ja presvedčený, tak nebudem mať viacej odpadu. Máme veľa ľudí, ktorí sú zodpovední a máme potom pár ľudí takých, čo tiež sa budú smiať, pretože sa zniží poplatok, ale on bude zase aj tak hádzať tam všetko do jedna. Takže ja poviem, treba nám postupne pripraviť tie veci, aby sme my mali pre občanov pripravené, aby sme nemuseli s každým autom bežať do Veľkej Lomnice alebo kde to vozíme. Jednoducho pripraviť postupne a postupne sa pripraviť aj na ten nosievný zber. Ku tomuto ešte má niekto? Neviem, že netreba debatovať o tom, treba o tom. Keď sa môžem ešte opýtať, koľko percent je vlastne to navýšenie? 40. Skoro. No, v tom zdôvodnení bolo hlavne, že je to v tým naradení zvláštne. Ide to z 0,036 na 0,525 eur na osobu a kalendárny deň. A tam samozrejme je tam takisto aj zníženie poplatku na to, keď tam je niekto 90 dní mimo len taku, tak je to tam znižené, bo povedalo sa, že nie je to tam. Som sa chcel vlastne opýtať, že je to zdôvodené hlavne tým nariadením vlády Slovenskej republiky, že koľko percentuálne je kvôli tomuto nariadeniu vlády? Polovica. Polovica z toho. No. A to teda druhá polovica je mzdy. A u nás bude čakať to isté, lebo tie poplatky znova pôjdu hore, a som podľa toho naredenia hlavy, ktoré máme, a im zdy pôjdu 10%. No, ale samozrejme, nehovoríme, že my dvihneme na poplatok, ale tie poplatky za vloženie odpadlo. Som do tých 45% nepovedne naozaj. Štefan, ty si robil aj taký prieskum, že je dookola, koľko ľudia platia za... Tohto roku nie, lebo tohto roku podľa mňa všetky obce budú musieť dvihnúť to. Pochybujem, že nejaká obec zostane týmto nariadením ako vlády, ktoré zdvihol poplatok za vloženie odpadov, že ostanú na tej istej úrovni. Ale minulého roku, keď si robil bez tohoto? Minulého roku sme, no okrem Slovenskej vsi, ktorá dlhodobo dotuje odpad, sme možili najnižšie poplatky. Že by sme zase vedeli aj túto časť, že nenašiel som obec, ktorá mal menší poplatok. Je to poplatok, ktorý musí byť vrátený do tej likvidácie. To znamená, že z tohto poplatku obec nemôže nič iné. A tu by bolo treba aj povedať, že toto, keď by sa náhodou neschválil, aj toto navýšenie by sa neschválilo, aj tak by to obec musela zaplatiť za svoj. Toto treba povedať, to je čistá suma, zhruba 30 tisíc. By sme museli zadotovať približne. 10%. Ešte posledná iba vec k tomu z mojej strany. Aký je podiel komunálu, čo sa vyzbiera po dedine a veľkou objemové kontajnery? 450 tón sú, to nie je veľkoprávne kontajnery, okay. To je toto na tom zbernom dvore. Okay. A ostatok tvorí sa parlament, zber nebezpečné odpady, ale toto po obci, čo zbierame. Čiže okolo 700 tón zbierame po obci. Ale aj toto sa z roka na rok zvyšuje. Čiže okolo 700 tón a 500 vyššie. Čiže keď sa urobí ten zberný dvor a bude to fungovať, tak tým pádom musí ísť o rok. Tých 450 alebo tých 500 tón zaplatí koľko? Alebo sa bude takto dovezie. Alebo to bude po kreku. Alebo keď tam bude ten zberný dvor, treba povedať, bude tam váha. Bude tam váha a treba povedať, že
máme všeobecné zariadenie. Už aj dneska máme, že vlastne koľko môže byť na jedného človeka ten drobný stavebný odpad a zbytok už musí platiť. Ale ešte mám jedno, že po iných obciach, neviem, možno aj dvojná by to bolo treba zaužívať, keď niekto búra stavebný odpad, by si mal objednať kontajner. Lebo ten kontajner asi robí najväčší podiel odpadu tam aj vyššie kanáce. Pri každom stavebnom povolení poukazujeme ľuďom na to, že dokonca máme vyhlásené, bolo to na kabelovke, bolo to na webovej, máme to vyvesené. Je tam 100 eur za jeden kontajner veľký, ten človek už sa nestará o nič. To znamená, že zaplatí 100 eur a prevádzkáren zlikviduje ten odpad. Ja tomu by som povedal, že naozaj by to bolo vhodné ešte viac medializovať, lebo z vlastnej skúsenosti poznám ľudí, ktorí o to nemajú ani pár, že niečo také existuje. Na hľadáckej stránke som to nenašiel. Dať to ľuďom vedieť, v rodine veľa ľudí prerábalo, nemajú ani o tom páru, že takto je. Majo, verím, že niekto možno, že nevie, ja ti poviem inú moju skúsenosť, príde, opýta sa, vie o tom a nepríde, lebo je to 100 eur. Povieme 100 eur. Hej, to znamená, že máme aj také, aj také. Ale určite by ich prišlo viac. Postupne na to, že potrebujeme čo kontajner, tak nie, tam je tiež odbáť, tam celý kontajner má pristavený jednoducho, ten kontajner sa mu pristaví. Ideálne niečo s nekým. Hej. Ale ja poviem, že viete, ono trošičku nám pomáha v tom aj životné prostredie, alebo teda odbor životného prostredia, pretože na kolaudáciu už chodí pracovník životného prostredia a ten chce vedieť, že kde dával ten odpad z tej stavby. Zatiaľ to sa rieši tak, že čestné vyhlásenie, že ten dal tam hore, lebo tam nemáme zákon, ideme to odvážiť. Od júla už nie. Od júla už nie, to znamená, že jednoducho zaplatí ten kontajner, aj toto je spôsob. Preplácala prevádzkárni náklady. Na ten klidený odpad, zrušili zmluvu s nami, vypovedali zmluvu a odprávali ho nová znova. Znamená, že tam tiež vieme ušetriť, toto ja neviem, koľko tam máme, potom sme tam museli 6230 eur. Znamená, že... Ľudia sa na separovaný zber vôbec neskladajú, to je tiež treba povedať. Hej. Separovaný zber zaplatí nám firma, s ktorou máme zmluvu. Dobre, môžeme ukončiť túto debatu? Dobre, takže dávam návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schváľuje dodatok číslo 5 k všeobecne záväznému nariadeniu číslo 5/2014 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Kto je za? Ďakujem. Kto sa zdržal? Jeden sa zdržal. Kto je proti? Dvaja. To znamená, že jeden sa zdržal, dvaja proti, 8 bolo za. Všeobecne záväzné nariadenie schválené. Ďalší bod programu je plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolovky na prvý pol rok 2019. Materiál ste obdržali k plánu kontrolnej činnosti. Nech sa páči, otváram diskusiu. Chce sa niekto niečo opýtať? Pani kontrolovka, vy chcete niečo? Nie, zdržal som sa tam veď vlastne v každej, aj v prevádzkach je tam nejaká kontrola, aj na úrade, aj v škole. To, čo je možné vlastne toho pol roka stihnúť pri dvesku. Dobre, nemá nikto žiadne pripomienky? Ja to všetko poviem, netreba len navyšiť úvod. Dobre, tak návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo schváľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolora obce Lendák na prvý pol roku 2019. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod programu je stanovisko hlavnej kontrolorky k návrhu rozpočtu obce Lendák na 2019. Stanovisko ste obdržali. Záver stanoviska je na základe uvedeného odporúčam obecnému zastupiteľstvu v Lendáku. Poprvé, návrh rozpočtu obce Lendák na rok 2019 schváliť. Po druhé, návrh rozpočtu obce Lendák na roky 2020 a 2021 zobrať na vedomie. K tomuto stanovisku otváram diskusiu. Ste vykázali z materiálov, ktoré vám poslal obecný rad. Áno, ktoré boli zverejnené na webovej stránke. Zverejnené, vlastne tam bolo aj po jedné zmenenie, lebo bol nejaký zaslaný prvý rozpočet a kde na to bol zaslaný doplnený ešte. Ten doplnený.
Ja by som mal taký, takú pripomienku k rozpočtu, keď už môžem. K stanovisku. Dobre, tak budeme potom k rozpočtu. Máme teraz stanovisko, sa bavíme, že ku stanovisku. Áno, vychádzali ste z toho, čo vám prišlo. Berieme na vedomie. Berieme, hej, stanovisko berieme na vedomie. Takže môžeme to ukončiť, nikto nechce sa ku stanovisku ďalej vyjadriť. Dobre. Takže ideme k ďalšiemu bodu, a to je návrh rozpočtu obce Lendák a organizácií zvedovateľskej pôsobnosti obce Lendák na rok 2019 a vyhradovo na roky 2020-2021. Návrh rozpočtu bol prerokovaný finančnou komisiou, ktorá zasadala tento týždeň. Finančná komisia sa zaoberala prevádzkárňou obce, spojenou školou a samostatne aj obcov Lendák. Pri prevádzkárni tam boli len nejaké, nič nebolo tam. Pri spojenej škole tam bolo toho viac, takže poprosím predsedu finančnej komisie. Takže pri spojenej škole sme sa dlhšie zastavili pri originálnych kompetenciách obce, kde sme diskutovali o návrhu znížiť pomocný koeficient, ktorý bol pred pár rokmi navrhnutý z dôvodu, že vtedy bol navrhnutý Zuška, bola primárne teda financovaná, respektíve financovanie nezvládala. Takže pán riaditeľ Maško, pán Mačko sa dostal k číslu 1,6 a nariadenie vlády momentálne na číslo 1,1 a zdvihli sa hodnoty koeficientu a momentálne je hodnota koeficientu 93,78 a práve kvôli tomu